pyžamko máš, tiež zúbky čisté a modlitbičkou končíš deň, tatinkovi, maminke svoju vďaku, lásku pripomeň. A môžeš sa vydať s Ferkom do rozprávky na príbeh dlhý, možno aj krátky. Keď laškáš si a zavrieš svoje očká, môže začať rozprávočka. Modlitba hrdinu. Bol raz jeden chlapec, ktorý sa volal Samuel. Mal úžasnú predstavivosť. Vždy večer, keď Samuel zaspával, snívalo sa mu o hrdinoch s rôznymi superschopnosťami. Niekedy sa mu snívalo o tom, že aj on má superschopnosti. Samuel si predstavoval, ako lieta. Najskôr sa vznášal vo svojej izbe, potom vyletel z domu veľmi vysoko, až nad domy vo svojom okolí. Čoskoro sa niesol nad mestom, krúžil okolo vysokých budov a zachraňoval ľudí v nebezpečenstve. Hádaj, o čom sa mi včera snívalo? Pýtal sa Samuel mami. Mama prestala piť kávu. Porozprávaj mi o tom, čo sa ti snívalo, koľko ľudí si zachránil. Tentokrát som zachránil len jedného, odpovedal Samuel. Letel som nad futbalovým ihriskom a videl som tam stratenú pani. Vyzerala ako stará mama, tak som s ňou vzlietol a zaniesol som ju domov. Mama sa zasmiala, som si istá, že bola veľmi šťastná, keď si jej pomohol. Mama sa zahľadila do Samuelových očí a opýtala sa ho. Synček, keby si mohol mať superschopnosti, aké by to boli? Samuel sa na chvíľu zamyslel a potom povedal. Chcel by som vedieť lietať, aby som mohol zachraňovať ľudí. Chcel by som mať veľkú silu, aby som dokázal odniesť pokazené autá do servisu. A chcel by som byť neviditeľný. Mama sa pozrela na hodinky. Mohol by si sa stať mojím hrdinom a vyniesť smeti? Už je veľa hodín, čo skoro budeme musieť odísť. Keď prišli ku škole, Samuel požiadal. Mami, chcel by som sa pomodliť za to, aby som dnes mohol byť hrdina. Mamina súhlasila. Skôr než stihla zatvoriť oči, Samuel sa už modlil modlitbu hrdinu. Drahý Bože, ďakujem ti za školu, za mojich priateľov, aj za to, že sa môžem hrať. Prosím ťa, chcel by som sa stať hrdinom. Mohol by si zo mňa urobiť hrdinu? Chcel by som vedieť lietať, mať veľkú silu a byť neviditeľný. Amen. Samuel zamával mame na rozlúčku. Nevedel sa dočkať, kedy sa bude môcť hrať s kamarátmi na superhrdinov. Po škole išla mama so Samuelom do potravín. Nepotrebovali toho nakúpiť veľa, preto sa rýchlo dostali k pokladni. V rade za nimi vykladala potraviny jedna rodina. Zdalo sa, že ich otec je trochu nervózny. Vytiahol peňaženku a zrátal peniaze v nej. Potom oznámil. Je mi to ľúto, detičky, ale niektoré potraviny si nemôžeme dovoliť kúpiť a musíme ich vrátiť späť. Môžeš vrátiť moje obľúbené sušienky, ocko, ponúklo sa dievčatko. Otec vzal sušienky spolu s ešte niekoľkými ďalšími vecami a povedal, že hneď príde. Samuel sa pozrel na mamu a zašepkal. To dievčatko vrátilo tie isté sušienky, ktoré som si kúpil aj ja. Chcel by som jej dať tie svoje. Mama zaplatila za sušienky a Samuel podal vrecko sušienok dievčatku. Potom mama so Samuelom odišli z obchodu. Mama sa pozrela na Samuela, keď jej pomáhal naložiť nákup do auta. Prihovorila sa mu. Vieš čo? Myslím si, že Boh ti práve odpovedal na modlitbu, že sa chce stať superhrdinom. Práve si využil svoju superschopnosť byť neviditeľný. Ako to myslíš, mami? Čudoval sa Samuel. Nebol som neviditeľný? Ale áno, bol. Dal si tomu dievčatku svoje sušienky a nikto iný to nevidel. Myslíš si, že Boh to videl? Zaujímal sa Samuel. Boh vidí všetko, ubezpečila ho mama. Aj on niekedy koná neviditeľným spôsobom. To dievčatko dnes videlo neviditeľnú Božiu ruku preto, lebo si jej daroval svoje sušienky. V
aute na ceste späť domov Samuel vyhlásil: Mám dobrý pocit z toho, že som dal tomu dievčatku svoje sušienky. Skutoční hrdinovia majú také srdce ako Boh, povedala mu mama. Zaujímajú sa o druhých ľudí a snažia sa o to, aby sa svet stal lepším miestom. V ten večer, kým večerali, Samuel zvolal: Páčilo sa mi, keď som dnes mohol využiť svoju superschopnosť byť neviditeľný. Bolo to zábavné. Mama mu vysvetlila: Synček, máš niečo lepšie ako sú superschopnosti. Máš srdce hrdinu a to je oveľa viac, ako keby si vedel lietať. Mal veľkú silu, alebo keby si bol neviditeľný. Samuel sa zo srdca zasmial a odbehol. Išiel sa hrať, samozrejme, na superhrdinu. Syn môj, narodil si sa preto, aby sa z teba stal hrdina viery. Si povolaný na to, aby si zachraňoval tých, ktorí sú zranení a aby si pomáhal tým, ktorí sú v núdzi. Keď si ma pozval do svojho srdca, dal som ti Ducha Svätého a požehnal som ťa. Dal som ti schopnosť vidieť zranenia v ľudských srdciach. Ak ma poprosíš, dám ti nadprirodzenú moc, aby si robil úžasné veci počas celého svojho života. Pamätaj si, že skrze mňa je možné všetko. Ak budeš kráčať so mnou, ukážem ti, čo znamená byť skutočným hrdinom. S láskou, tvoj nebeský Otec, ktorý ti dáva silu. Tedy mu povedia spravodliví: Pane, kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? Kráľ im odpovie: Amen, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Miškovi k druhým narodeninám venujú krstní rodičia spolu s Ferkom a Filkom.